Ahoj, zdravím ťa pri videu, v ktorom ti chcem ukázať profesionálny nástroj na správu investičného portfólia bytov a súvisiacich úverov. Tento nástroj nájdeš na stránkach realityhackers.cz pre slovákov.sk. Treba ísť na záložku, ktorá sa volá Portfolio Manažer. Ako už sám ten názov napovedá, ide o správu nemovitosti a úverov v kombinácii týchto dvoch vecí z pohľadu finančného. Mňa ako správneho investora zaujíma môj cash flow a potrebujem vedieť riadiť to dané cash flow. Zaujímajú ma okrem cash flow aj ďalšie ukazatele, či už je to čistý majetok, ročný zisk alebo ročné splátky. Poďme ale po poriadku. V prvej sekcii máš sekciu, ktorú som nazval nemovitosti. Je to sekcia, kde v tomto príklade mám predpripravené 3 zadané byty. Pokiaľ by si chcel zadať ten svoj, tak stačí kliknúť na tlačítko pridať, vybereš pár základných údajov a do systému uložíš. Pokiaľ si daný byt chceš detailne rozpísať ďalšie informácie, ktoré na tej pôvodnej štartovacej karte neboli, vieš si to rozkliknúť, vieš tam prepojiť úver, vieš tam pridať informácie detailne k nákladom, vieš tam pridať prepojený nájom, odkedy ten nájom funguje, aký tam bol nájom predtým, vieš tam tú nájomnú zmluvu spravovať. Samozrejme, pokiaľ máš prepojený úver, ktorým to financuješ, tak táto karta ti vie spočítať základné údaje k ekonomike tohto konkrétneho bytu. Nie je to ale predmetom tohto videa, aby sme išli do totálnej hĺbky, takže ja tu mám pripravené 3 byty, ktoré sú v celkovej hodnote 15,5 milióna. Vidím, že od toho, čo som ich nakúpil, vyrastli od cca 600 000. No a vďaka tomu, že tu mám predchystané nejaké políčka, ako sú nájem, čistý nájem, výnosové percento a tak ďalej, tak už vidím základné informácie za celé portfólio. Toto konkrétne portfólio zarába mesačne 53 000 korún v čistom. Pokiaľ by som si chcel pridať nejaké ďalšie doplňujúce informácie, či už sú to dispozície, metre štvorcové a tak ďalej, viem si to všetko dodať pomocou kliknutia na tlačítko výber stĺpcov. Veľmi podobne ako karta nemovitosti funguje aj karta úvery. Znova, mám tu predpripravené 3 úvery, 2 menšie a 1 väčší, kde celková hodnota týchto úverov nesplatená k dnešnému dátu je 12 700 000. Čo je skvelé na tomto nástroji je, že automatická hodnota zostatku týchto úverov sa prepočítava dle splátkového kalendára, respektíve dátumu splátky, k akému očakáva, že splácaš. Pokiaľ si chceš pridať nový úver, znova stačí kliknúť na tlačítko pridať úver, pridáš tam úver, vieš rovno prepojiť nejakú nemovitosť, ktorú tým financuješ, vieš tu zadať základné informácie. Doporučujem pridať aj do splátkového kalendára pár splátok, vďaka tomu práve systém bude vedieť spomínaný hack a to dopočítavať zostatok in real time. Zase je tu nejaký view, ktorý si vieš vyexportovať, vieš ho poskytnúť svojmu finančnému poradcovi. Za mňa skvelá utilita, veľmi rád s tým pracujem. Jedna ďalšia veľmi dôležitá karta, na ktorú nesmieme zabudnúť, je nejaká rezerva. Hotovosť, ktorú máš k dispozícii. A vieš, že keby sa hoci čo stalo, či by si prišiel o nájomníka, alebo by bola nejaká škoda na byte, vieš do tej rezervy šiahnuť. Zase veľmi ľahko pridaš si rezervu, napíšeš, či ju máš niekde úročenú, pokiaľ nie, nechávaš bez úroku. No a poďme na tú mágiu. Tá mágia, ktorá nás zaujíma všetkých, je tzv. Cash flow report. V tomto reporte mi spočíta nástroj nájmy za celé portfólio, náklady, ktoré musím platiť ja ako majiteľ, no ale aj splátky z jednotlivých úverov. Vidím celkovú pozíciu z pohľadu cash flow, viem si to prepnúť na roky, takže vidím, že v prvom roku mám pozitívne cash flow. Pravdepodobne to bude z dvoch dôvodov, že sú tam nejaké príjmy možno z kaucií alebo nejaké iné nepredvídateľné príjmy. Čo tu je potom celkovo zaujímavé je, že vlastne tu nejakú hodnotu kumulovanú cash flow v čase, pretože pokiaľ nakupujete portfólio, ktoré má negatívne cash flow, tak za mňa je to vlastne investícia do toho portfólia, je potreba to sledovať. No a potom tu máme informácie o tom, ako sa mi vyvíja v čase hodnota nemovitosti celkem
a zostatky úverov celkom. Znova mám niekoľko možností, ako tieto informácie opracovávať, buď to priamo v nemovitostnej karte viem pridať nový stav, nový stav, nový stav aktuálnej hodnoty, dám si tam nejaké dátum ocenenia a nástroj samozrejme bude používať vždycky váš najaktuálnejší stav. To isté patrí k úverom, pokiaľ nezadávam splátkový kalendár, viem si dať aktuálny zostatok, viem si tam vydať zostatok dátumu, no a viem si to potom pozrieť aj v nejakej ako histórii tých zmien, aby som videl, čo som kde menil. Nebudem vás dlhšie zdržiavať. Portfolio manažer má aj ďalšie funkcie, menovite kľúčové ukazatele, kde okrem cash flow pozerám aj metriky, ako sú ročný zisk, čistý majetek, ročné splátky, no ale aj informácie typu kde mi končí úver, kde je nejaká končiaca nájomná zmluva, či mám niekde nejaký ako ukazateľ, ktorý je rizikový. To všetko vám tento nástroj dokáže ukázať. Za mňa ešte zaujímavá informácia je o vody v scenároch, to znamená, chcete simulovať a modelovať, čo sa bude s vašim portfóliom diať pri zmene sadzieb úverov, pri zmene nájmov alebo pri zmene hodnoty nemovitosti. Znova ten dopad tu vidíte v real time a je to skvelé mať možnosť si na jednom mieste a vlastne bezpečne, bez chýb namodelovať, ako to u vás bude vypadať. Pre tých, čo majú radi grafy, mám tu pripravenú aj grafickú prezentáciu. Myslím, že to samo za seba hovorí dosť. Nemusím vám to vysvetľovať, určite ste skúsení, pokiaľ máte tých bytov viac. Viete si to prepnúť aj na jednotlivé byty. Tak. Viete sa hrať s nejakou neobsadenosťou, keby ste tam mali tú neobsadenosť vysokú. No a pre tých, ktorí majú radi tabulkové vyjadrenie, tak tu mám pripravenú aj tabulku. A znova tie tabulky proste vidíme v komplexnej šírke. Viem si tam pridať nejaké profesionálne metriky, či už je to debt service coverage ratio, ktoré vlastne ukazuje vašu hodnotu krytia úverových splátok prijatými čistými nájmami, respektíve nájmami, ktoré získavate, ale aj ďalšie iné dôležité metriky. Ja veľmi dúfam, že sa ti tento nástroj bude páčiť, že nájdeš v ňom využitie, tak ako som našiel ja. No a určite mi daj vedieť nejakú spätnú väzbu k tomu, čo by sa ti ešte hodilo do nástroju pridať alebo zmeniť, ako sa ti s tým pracuje. No a som zvedavý aj, ako ty sám vedieš svoje portfólio, ako ho modeluješ, ako s tým pracuješ. Daj mi vedieť. No a pokiaľ chceš vyskúšať tento nástroj, pridaj sa do komunity Reality Hackers. Reality Hackers je miesto, kde máš k dispozícii kurzy s mojím komplexným know-how od nákupu bytu cez financovanie až dane, ale máš k dispozícii aj tieto exkluzívne nástroje, či už je to portfólio manažér, kalkulačka na investičný byt, alebo nejakú dátovú analýzu o trhu. Budem sa tešiť a vidíme sa na budúce.